že Ayurveda to je podvod, aj čínska medicína je podvod, všetko je podvod, iba biela medicína je tá jediná správna medicína. Už si mamu Hrobarovi z lopaty vzala a tá už je zdravá, chodí hrebeňovky tatier. Už si teda vyliečila jedno dieťa, s druhým dieťaťom pracuješ, už je na poriadku. Už dokonca aj ten tvoj bývalý muž, ktorý mal problémy s trávením, začal jesť chlorelu a už je na poriadku. A ty si vlastne ešte to nezačala jesť a za chvíľku ty už akože si taká unavená, že takto si iba zahrnieš to veko na rakve, lebo ťa už vykotí. Tak si hovorím, že je to strašne drahé, nemám na to vôbec peniaze, ale pol lyžičky jačmeňa si už zaslúžim. Moja mamina doktorka bola onkologická pacientka a absolvovala veľmi náročnú onkologickú operáciu, potom absolvovala chemoterapiu, potom bolo potrebné po všetkých týchto chemoterapiách znovu absolvovať transplantáciu, takže absolvovala transplantáciu. Keďže sa udiali asi 4 operácie a ťažká chemoterapia v priebehu 6 mesiacov, tak jej organizmus to nevydržal a v podstate mi ošetrujúci lekár iba oznámil na Kramároch, keď ležala, že má pre mňa zlú správu, ale že moje mame bohužiaľ zostávajú už len 3 dni života a ak bude taká tvrdohlava a bude tak bojovať hlavou, ako bojovala doteraz, tak možno 5. To ten jej organizmus vydrží, ale viac nie. A ja som sa vtedy vlastne zosypala a nevedela som si vôbec predstaviť, že vlastne zo dňa na deň prídem o svoju mamu. Tak som v tom šoku utekala domov, capla som naozaj akože úplne bez zmyslu do Google heslo, že liečenie rakoviny prírodnými prostriedkami, aj keď teda ona v tom momente umierala na sepsu a nie na rakovinu. A vyhodilo mi to nádherný dlhokanský článok o tom, aké sú zázračné účinky zeleného jačmeňa, o tom, aké má protizápalové, protirakovinové, hojivé, ja neviem čo všeličo. A ja, ako som nechcela, aby umrela, neviem, to je naozaj taká iná časť vedomia, ktorá niečo počuje, niečo cíti, niečo zavníma a po čom sa rozbehne. Ja som ani sekundu vôbec nerozmýšľala, ja som zaklapla ten počítač doma a utekala som do toho obchodu, odkiaľ bola vlastne tá informácia o zelenom jačmeni. Tam som ten jačmeň kúpila, vtedy ešte za 4 000 korún. Utekala som naspäť na Kramáre. Tam som mojej mame teda ukázala krabičku so zeleným jačmeňom a ona teda aj v tom zuboženom stave tej pokročilej sepsy so zlyhávajúcimi orgánmi už v tom čase vlastne mala úplne nepriechodné črevá a vysoké teploty 40-41 a obrovské bolesti, tak sa so mnou dohádala ako správna doktorka, že ona teda dúfala, že jej donesiem nejaké antibiotika, ktoré teda na Slovensku nemáme, ale určite niekde vo svete sú. A že ja som na tej materskej dovolenke ale úplne osprostela a doniesla som jej teleshoppingové panvice. Tak na to som sa teda ja rozplakala a povedala som jej, že vieš čo, mami, ja nie som doktorka, antibiotika nie sú a keby aj zrovna niekde v Amerike boli, tak ten čas, čo ti zostáva, tak sa nám ich určite nepodarí vlastne tak rýchlo priniesť sem, aby ti zabrali. A na druhej strane hovorím, pozri sa, kam ťa tvoji kolegovia, vašimi metodami dostali za 6 mesiacov a ja som iba tvoja dcéra a keď mne niekto povie, že hocičo, čo rastie za našim domom, ti zachráni život, tak ja budem kopať celú noc a mne to stojí za to, aby som to na tebe vyskúšala. Ale hovorím, je to na tebe. Hovorím, ty si doktorka, vieš, v akej si situácii. Hovorím, nemáme čo stratiť. A respektíve ty nemáš čo stratiť, som povedala. Ja som povedala, mami, máme len 2 možnosti. Antibiotika nie sú, takže alebo si to sadnem a teda ťa ešte 3 dní budem držať za ruku, alebo teda môžeme vyskúšať tie teleshoppingové panvice. No samozrejme, že bola dourážaná a povedala, že je to nesterilné a ja ju chcem zabiť. A hrozne sa cítila dotknutá, že ako môžem byť na ňu taká zlá a krutá a ja neviem čo všetko. Tak som tam proste len tichučko sedela, lebo som už vlastne nemala k tomu celému čo povedať a bolo mi to ľúto a sama som vlastne nevedela, čo s tou situáciou. No a potom som pozrela na hodinky a povedala som, že teda už si musím ísť deti do škôlky vybrať. Takže sa s ňou musím rozlúčiť a musím ísť, že zase zajtra prídem. A tak som jej dala pusu na líca a odchádzala som preč a ona na mňa zavolala, že aby som si tú krabičku s jačmeňom vzala. Ja som ju nechala totiž na nočnom stolíku v nemocnici. Ja som jej povedala, nie mami, to som kúpila tebe,
Ak som sa od tých otvárajúcich dverí, už som držala kľúčku, otočila a iba hovorím, že vieš, mami, že vieš dobre, že som na rodičovskom, teda akože na materskej a už mám iba rodičovský príspevok a ten je 6500 korún. A ja som ti za tento jačmen dala 4000 korún, mne nezostalo pre Janka ani na plienky. A to bol vlastne pre ňu ten prvý a jediný argument, na ktorý počula. A ona bola tá doktorka s tou zatvorenou myslou, tak mi povedala, okamžite sa vráť, otvor to, zarob mi to a dáš mi to okoštovať, aby som ti ukázala, že si tých 4000 korún minula zbytočne. Takže ja som sa teda vrátila a tým, že ona už nemohla jesť ani piť, už mohla naozaj asi len deci alebo deci a pol tekutiny po lyžičkách, to ako sa jej vysušovali sliznice dýchaním, tak som jej polčajové lyžičky jačmeňa zarobila do takého toho plastového štamprlíka, kde doktori nechávajú, či sestričky nechávajú tabletky. A to som jej tak akože po pár lyžičkách podávala. A potom som jej ešte vlastne dozarábala a povedala som jej, že keď teda bude volať sestričky na zvlhčovanie úst, tak aby jej vlastne nedali vodu, ale aby jej dali ten zelený jačmeň. No a na druhý deň ráno, nejaké 10.11. mi volal ten istý pán doktor, že pani Lukáčová, prosím vás pekne, čo najrýchlejšie sa dostavte do nemocnice. A oni vám nikdy nepovedia, že prečo, iba takým tým vážnym tónom mi to povedal. No a tak ja som sa na smrť vydesila, sa hovorím do prdele. Tak akože ja som tam ten jačmeň nechala, dala som jej to okoštovať. Ona do rána zomrela z toho, ja som ju zabila. A oni tam sú teraz určite aj policajti a idem do basy a čo teraz akože tie moje dve malé deti. No nič, tak som tam proste s tlakom 250 nakračala statočne do tej nemocnice, tak konfrontovať sa, že čo sa udialo. Zaklopala som pánovi doktorovi na tú lekárskú miestnosť. Pán doktor ma posadil a povedal, že bol som ráno na vizite, pani Lukáčová, videl som vašu mamu, hovorila aj, že ste jej niečo doniesli, aj, že ste jej niečo dali. Aj som to tam na tom nočnom stoliku videla, ale viete, na vizitách býva vždy taký veľký chaos, že som si absolútne nestihol pozrieť, čo to bolo, ale chcel by som vám len poďakovať. Ja teraz som na ňu pozerala, som vôbec nerozumela, že nič, že som naozaj, akože srdce mi bylo ako zajacovi, ani som nedýchala. A on mi hovorí, že tam, kde my sme to už vzdali a kde my sme už nemali riešenie, tam vy ste jej tým niečím zachránili život. A on mi povedal, že vašej mame do večera ešte klesla teplota na 37 a do rana vôbec nestúpla a nestúpa. A dnes ráno sa jej spriechodnili čreva a obnovili sa jej peristaltické pohyby. No a potom po pár dňoch reálne moja mama z tej nemocnice odchádzala ako zdravý človek a potom bola moja mama nejakú dobu teleshoppingový predajca. Pán Víc. A zelený jačmeň mala v puzdre na okuliare, v peňaženke, vo všetkých kabelkách, mala normálne také tie sáčočky, poodsýpavané, ale keď išla vysypať smeti, tak si ho dávala do vrecka na teplákoch, lebo keby náhodou sa zabuchla a niečo sa jej stalo, tak ona musela mať ten jačmeň pri sebe. Až teda, kým si neprečítala nemenovaný článok na internete o tom, aké sú zelené potraviny hrozne škodlivé, špeciálne pre onkologických pacientov. A keďže ten článok písal pán doktor v bielom plášti, tak som prišla jedného dňa ku nej domov a ona mi takto strčila ten jačmeň do ruky a povedala, že už ti to dávam, lebo na internete píšu, že je to strašne škodlivé pre onkologických pacientov, že to posiluje imunitu a posiluje to aj imunitu rakovinových buniek. A to písal doktor a on tomu rozumie viac ako ty. Tak ja som sa zase rozplakala, ale už som si teda akože nepomohla. No a potom po pol roku mi moja mama volala, že dones mi ten tvoj jačmeň. A to bolo vtedy, keď išla na kontrolu a znova jej zistili, že že sa jej vlastne vrátilo onkologické ochorenie. Takže vždy, keď bola, ešte sa jej vlastne vrátilo 3-krát od toho bodu, kedy mala teda žiť iba tie 3 dní a prežila teda celkovo ešte 8 rokov naviac. A vždy v štádiu akutnej liečby poctivo a poslušne brala zelený jačmeň a chlorelu a keď sa vyliečila, samozrejme tou bielou medicínou, modernou, tak vtedy mi ten jačmeň vrátila, že už ho nepotrebuje. No a tak ja hovorím, dlho som sa trápila takým, že keby bolo keby, ale keby bolo keby neexistuje a takto sme si to naplánovali niekde, keď sa nám to zdalo, že to bude dobrý nápad. A do tohto príbehu sme sa narodili, tak už žiadne keby tam nedávam, ja som vďačná za tých 8 rokov naviac, lebo reálne v
tom roku 2006, keď mala prvýkrát umrieť, tak môj mladší syn mal 2,5 roka a vlastne keď umrela, tak mal skoro 11 a v podstate sa s ňou úplne do poslednej chvíle krásne dokázal rozlúčiť a medzi tým teda bolo naozaj nádherných 8 rokov, kedy ona s ním každý rok chodila na prázdniny do Tatier, prešli spolu celé Tatry, mali taký nádherný vzťah, že on vlastne dodnes má svoju starú mamu ako jednu z najdôležitejších srdcových bytostí svojho života a nič toho by vlastne nebolo. A mne toto úplne stačí. No tak toto bol naozaj silný príbeh. Tak to bola tvoja mama a potom ty si začala jesť zelené potraviny, alebo... No nie. Ja som sa šla do toho obchodu za ten jačmeň poďakovať, že zachránil mojej mame život. A ten pán predávač bol taký veľmi šikovný, že vyskočil spoza pultíku a povedal mi, že k jačmeňu tu máme takú chlorelu. A tak ako jačmeň je zázrak na zápalové ochorenia a krv a ja neviem, čo už rozprával, tak on mi povedal, chlorela je úplne rovnaký zázrak na všetky ochorenia tráviaceho traktu. On mi začal rozprávať, keď si predstavíte kútiky, zapálené zuby, paradentózu, angíny, zápaly žalúdka, pažeráka, až končiac s hemoroidmi a všetko medzi tým, tak chlorela to všetko dokáže dať do poriadku. No a teda ten môj mladší 2,5-ročný syn bol tiež taký ako predčasniatko, ktoré teda bohužiaľ utrpelo veľké zdravotné poškodenie na VIP starostlivosť svojej starej mamy, ktorá sa veľmi chcela o ňoho dobre starať, takže mu dávala 2-krát toľko antibiotík, 2-krát toľko všelijakých, vitamínov. A že sme vlastne pri druhom očkovaní Hexy skončili s anafylaktickým šokom a s opuchom mozgu na novorodeneckej iske a skončil s chronickou imunodeficienciou, to znamená, že sa mu úplne zničil imunitný systém a s obrovským nediagnostikovaným zápalom čriev, takže prestal absolútne byť schopný čokoľvek jesť. Jediné, čo dokázal skonzumovať ako tak, bola rýža, zemiakové pyré a materské mlieko. Všetko ostatné brutálne hnačky a naozaj kakao žalúdočnú kyselinu. No a keď on mi teda rozprával o tom zázraku, že chlorela na toto funguje, tak ja neviem, hneď v tom obchode mi zasvietilo, že veď môj Janičko, a tak som za druhých 4 000 korún kúpila chlorelu, za ktorú som samozrejme dostala doma hubovú polievku, že na aké hlúposti míňam tak strašne veľa peňazí, lebo však bolo to strašne veľa peňazí. No a tak som si to nejako odargumentovala a Janičkovi som teda, keďže to bolo v roku 2006 a Green Waste bolo ešte v úplných začiatkoch na Slovensku a žiadne návody a dávkovania a užívania na všetky možné ochorenia neexistovali, tak ja som proste iba intuitívne dala mu nejakých 10 chlorov k raňajkám, 10 chlorov k obedu, 10 chlorov k večeri. Toľko, koľko dokázal proste pochrumkať v tých 2,5 rokoch. No a za 2 týždne zrazu z ničoho nič moje dieťa prestalo mať krče, prestalo mať tie krvavé hnačky, prestalo kakať žalúdočnú kyselinu, začalo byť hladné, začalo si pýtať mäso, začalo si pýtať zeleninu a začal rásť ako skleníková paradajka. A podľa mňa naozaj len vďaka tej chlorele, a ešte bol samozrejme, on už vtedy bol ťažký alergík, už bral spreje na astmu, lebo tým mu nefungovalo trávenie, tak mi samozrejme nefungovali ani plúca. Že sme naozaj mali plné krabice všelijakých sprejov, liekov, mali sme kortikoidové čípky stále v chladničke pripravené, keby dostal zase nejaký anafylaktický šok. No a tak trvalo približne 2 roky poctivého jedenia chlorely, potom sa k tomu pomaličky pridala jačmeň, keď som trošku viacej zistila, že čo to je, ale tiež to bolo len také veľmi intuitívne a moje dieťa prestalo mať alergie, prestalo mať astmu, prestalo mať tie ťažké laryngitídy, zápaly plúd už neboli na mesačnej báze, ale už boli 2-krát za rok. No tak som videla, že to funguje, tak sme proste iba pokračovali a dneska má 20 rokov. A okrem toho, že ho v najväčšej pelovej sezóne asi 2 týždne svrbia oči, mu nie je vôbec nič. Môže jesť absolútne čokoľvek, môže robiť absolútne čokoľvek, neberie vôbec žiadne tabletky, nepotrebuje žiadne lieky, spreje, nemá žiadne obmedzenia a je úplne zdravý. No tak to je zázrak na to, že imunita 0. No, to je taká sranda, že ja mu toto, tak ako to teraz rozprávam tebe, tak ja som mu toto rozprávala veľmi veľakrát a on mi hovorí, jasné, mami, jasné, tie tvoje materské rozprávky.
A ja sa vždycky na to hnevam, že ale to je pravda. A on, že no jasne, to ty vždycky tak ako hyperbolizuješ a preháňaš. A ja hovorím, no ale nepreháňam. Tak som sa raz nahnevala a my máme doma jeho zdravotnú kartu a hovorím, tak nech sa ti páči. Tak som mu to otvorila a hovorím, na. Tu máš. A s červeným napísané, alergický na to, anafylaktický šok, opuch mozgu, pena pri ústach. A čítal si všetky tie správy, niečomu nerozumel, čo mu nerozumel, to som mu prekladala a tak som ho nutila ja, aby si listoval to svojou zdravotnou kartou, že koľkokrát sme boli v nemocnici, koľkokrát tam ležal, aké mal zlé výsledky. A on si potom zavrel tú kartu a hovorí, ty vole, mami, to bolo drsné. Ja si na nič z toho nepamätám. A hovorím, tak preháňam? A on že, asi nie. Deti sú zlaté, no. On si myslí, že to sú také tie moje materské rozprávky na dobrú noc. Ako všetky matky preháňam. No dobre, tak toto bol Janko. A ty, kedy si to začala jesť? No, tak ja som úplne taká, aby som sama na seba škaredo nerozprávala, také trošku, nechcem povedať, že mám dlhšie vedenie, lebo ho nemám dlhšie, ale v niektorých veciach ho mám dlhšie. Ja som bola v takej zložitej životnej situácii, vlastne, že som mala maminu vážne chorú. Do toho som mala staršieho syna, ktorý bol nesmierne veľký introvert, Asperger, bolo s ním nesmierne náročné komunikovať a pracovať. Mladšieho takto vážne chorého a do toho som sa vlastne nie úplne pekným príbehom rozchádzala s mojím manželom, čiže som mala fakt hrozné obdobie. Do toho som bola 6. rok na materskej dovolenke bez akéhokoľvek príjmu. Tak som vlastne mala v hlave len to, že dobre, musím zachrániť mamu, aby som to zvládla, musím zachrániť moje deti, aby som to nejako zvládla a seba som vlastne ani na poslednom mieste nemala. Až potom vlastne, no už to asi rok jedol Janko, keď som tak strašne, ale fakt strašne unavená na jar, šla poňho do škôlky, že som sa už tam ako naozaj, ja to hovorím, že plazila. A svietilo také prvé jarné slniečko, všade okolo som mala pocit, že je krásne, len ja už som na smrť vyžmykaná. A normálne som sa na tej ceste od električky ku škôlke zastavila a oprela som sa o činžák, nechala som na seba svietiť to slnko a hovorím si, že ty brďo, ale tak už si mamu Hrobarovi z lopaty vzala a tá už je zdravá, chodí hrebeňovky tatier. Už si teda vyliečila jedno dieťa, s druhým dieťaťom pracuješ, už je na poriadku. Už dokonca aj ten tvoj bývalý muž, ktorý mal problémy s trávením, začal jesť chlorelu a už je na poriadku. A ty si vlastne ešte to nezačala jesť a za chvíľku ty už akože si taká unavená, že takto si iba zahrnieš to veko na rakve, lebo ťa už vykotí. Tak sa hovorím, že je to strašne drahé, nemám na to vôbec peniaze, ale pol lyžičky jačmeňa si už zaslúžim. A tak osvietilo ma jarné slniečko a od toho momentu som si teda sama sebe začala dopriavať polčajové lyžičky zeleného jačmeňa. A fakt musím povedať, že aj tie polčajové lyžičky malo nejaký účinok, že som naozaj cítila taký doping životnej energie a mala som pocit, že viac vládzem, že som naozaj není tak extrémne vyčerpaná, dokonca, že lepšie spím, že že večer naozaj zaspím a nebudím sa 10-krát za noc. A tak, jak je človek taký oddychnutejší a zasaturovanejší, tak mu začnú dochádzať širšie súvislosti a tak som si nejako uvedomila, že asi by som teda mala spraviť niečo, aby som naozaj mohla ten jačmeň. Tak ako ho dávam mojej mame, tak ako ho dávam mojim deťom, tak aby som si ho naozaj mohla dopriať sama sebe. Aby som teda nebola úplne na poslednom mieste, ale aspoň niekde medzi nimi. A tak mi to nejak pomaly podochádzalo a začala som starať aj o seba. To je to, že sú veci, na ktoré máme my bohužiaľ vďaka výchove a vďaka všeličomu, čo sme podedili, takéto dlhé vedenie, že nám nedochádza, že my sme vlastne tí najdôležitejší. Že vždy treba chrániť matku. Áno, že vždy si ja musím dávať tú kyslíkovú masku prvú, či prvá, aby som potom vedela pomáhať všetkým tým ostatným. No, takže trvá nám to. Koľko trvalo, kým ty si to začala jesť? No reálne hovorím asi minimálne rok to jedla moja mamina a moje deti bez toho, že by som sa toho ja čo len dotkla. Lebo nie, že by som nechcela, že bola proti tomu, ale ja som žila v tom presvedčení, že ja už na to nemám, aby som si ešte aj sebe mohla dopriať. No potom ja viem, že tvoja parťačka mala veľmi dlhú robotu, kým ty si sa rozhodla zaregistrovať. Ty si vždy k nej chodievala len po jačmeň a po chlorelu.
a ponúkala ti registráciu, aby si to mala výhodnejšie, ale ty si sa tam veľmi, veľmi bránila. Mne to prípada niečo podobné, jak tá tvoja mama. Áno, však hovorím, že niektoré programy sa dedia proste, no, že sme natvrdli niekde inde. No, je to pravda. Betka sa so mnou, chudetko moje, vytrápila podľa mňa niečo cez 2 roky, kým ja som si tak, ako som najprv začala jesť, tak som si uvedomila, že... Alebo nie, ani som si to neuvedomila. Ja som sa proste iba prestala báť. A asi to bolo spôsobené aj tými životnými okolnostiami. Ja som jednoducho mala pocit, že Greenways je ten zlý sieťový marketing a je to nejaká bláznivá sekta. A ja predsa ako matka 2 detí a auditorka nemôžem byť taká bláznivá a nezodpovedná a upísať sa nejakej sekte. Robiť niečo tak fuj podlého. A robiť niečo také strašidelné, hej. No tak, no. Tak potom teda som, neviem, proste jedného dňa mi to prišlo, tak aspoň teda tomu dám šancu, aby mi to mohli odprezentovať, že kto to Greenways je a čo to teda ten sieťový marketing znamená. A naozaj som to podpísala len vedomím, že chcem mať ten jačmeň a chorelu lacnejšie, aby sme teda naozaj to mohli komfortnejšie dovoliť jesť. S tým, že... Ale hneď ako to podpíšem, tak okamžite si ruším vlastne Autoship a akékoľvek záväzky z Greenways, ale ja si budem objednávať ten jačmeň a chorelu podľa svojej potreby, keď to dojeme. No a život ukázal tak, že ja som ten Autoship nikdy v živote nezrušila. Autoship je pravidelné mesačné zasielanie prednastaveného balíka jačmeňa a chlorely v rámci Greenways. Život ukázal aj to, že Greenways nie je žiadna sekta. Život ukázal, že je to úžasná spoločnosť, ktorá je tak 20 rokov dopredu pred tým, ako zbytok spoločnosti kráča a žije. A v podstate som našla obrovské množstvo podobne mysliacich ľudí, ktorí tiež chcú byť zdraví a zároveň si ale uvedomujú, že preto musia niečo proaktívne každý deň robiť. A teda, že ten zdravý životný štýl nepadne z neba, ale že preto naozaj človek robí každodenné rozhodnutia. A dávalo mi to logiku a tak ako som ja úplne prirodzene a organicky ten jačmeň chcela, aj tú chlorelu chcela, ako som ich jedla, no tak sa mi ten Autoship nikdy neodhlasil, pretože ja som bola vlastne nositeľkou tej myšlienky alebo chodiacou reklamou toho životného štýlu, že ja som naozaj pre to svoje zdravie proaktívne všeličo robila a vždy sa našla nejaká kamarátka alebo kolegyňa a na tie migrény by mi to pomohlo a na tie kvasinky by mi to pomohlo a deťom na angíny by to pomohlo a na výrozy by nám to pomohlo a ja pomohlo. Podľa mňa pomohlo. A tak si vždycky niekto niečo zobral, až sa tak úplne nenápadne organicky stalo, že som sa stala poradkyňa Greenways. No čo ti to prinieslo, keď jednému pomohlo, druhému pomohlo, tretiemu pomohlo? Ty si sa stala poradkyňa? No tak okrem teda naozaj toho, že nám to prinieslo to, že objektívne moje deti boli klinicky najzdravšie zo všetkých detí v širokom ďalekom okolí a dokonca aj v obvode našej detskej pani doktorky. Lebo moja mamina samozrejme kvôli chorobe veľmi rýchlo išla do predčasného dôchodku a tým pádom moje deti prešli k inej pani doktorke. A na každej... Chodili sme vlastne asi od roku 2008 alebo od roku 2009 sme reálne absolvovali podľa mňa iba preventívne prehliadky u detskej pani doktorky. Lebo očkovania sme už mali teda kontraindikované. A máme to zapísané v karte, že sa nesmie očkovať. V princípe boli zdraví, takže sme alebo len po nejaké potvrdenie alebo na preventívku išli. A vždy na preventívnej prehliadke pani doktorka teda urobila ten najkompletnejší screening, ktorý sa dal spraviť. A vždy, keď nám čítala výsledky, tak podala, že Janka, prosím vás pekne, čo dávate tým deťom? A ja, že prečo pani doktorka? No lebo ja mám 1500 detí v obvode a
Ale také ukážkové krvné testy, také výsledky nemá ani jedno dieťa, ako majú vaše dve deti. Vy musíte niečo robiť. Divné. A ja hovorím, no okrem toho teda pani doktorka, že im denne varím ráno, na obed, večer čerstvú domácu stravu, pestrú, aj zeleninu, aj mäso, aj všeličo a minimalizujem naozaj priemyselné potraviny a sladkosti, tak okrem toho už teda máme doma iba jačmeň a chlorelu každý deň. Tak on hovorí, neviem síce, ako to robíte, ale dobre to robíte, pokračujte. A pýtala sa na jačmeň a chlorelu? Nikdy sa nepýtala. Ani o tom nevie dodnes. No tak vie o tom jačmeni a chloreli, ale to je to, že tí lekári v bielých plášťoch to naozaj majú, takže nemyslím si, že by, mnohí si nemyslím, že by boli vyslovene proti tomu, ale systém je nastavený, takže je to pre nich veľmi nekomfortné sa s tým konfrontovať a vlastne by okrem svojej vlastnej potreby asi to nemohli ponúkať pacientom a tým pádom je to pre nich v tom šialenom, stresujúcom životnom štýle a v systéme tak, ako je nastavený, ešte ďalšia obrovská komplikácia, takže to všetci tak akože hodia cez plece, že na toto už nemajú silu. Nemyslím si, že to robia v zlom, mnohí, ale proste na to už nie je ani fyzická, ani mentálna kapacita, tak ako sú zožúvaní systémom. Takže prosím vás, keď máte doma zelené potraviny, dajte ich svojmu ošetrujúcemu lekárovi, aby mohol byť vašim ošetrujúcim lekárom ešte nejakú dobu. Hej. No a tak, a čiže vlastne toto mi dali zelené potraviny. Ďalšie, čo mi dali, bolo to, že už som to spomínala, že ja som vlastne bola auditorka vo veľkej medzinárodnej auditorskej spoločnosti. Ale keďže som chcela študovať tú medicínu, iba to tak proste osud trošku skomplikoval, tak ja som cítila, že ja nie som žiadny finančný mák, ani žiadna prísna, zúrivá pani auditorka, ktorej by sa všetci mali báť. Že som cítila, že nie som na tom správnom mieste. No ale keď je žena sama rozvedená a s 2 malými školopovinnými deťmi, tak ono to nie je úplne sranda. Akože vystúpiť z korporátu, zo systému a teraz čo ďalej so životom. Tak práve vďaka Greenways som mala vlastne otvorené zadné vrátka, lebo samozrejme, že som sa na to pripravovala, aj som si šetrila, ale Greenways bolo naozaj jeden z takých tých veľkých finančných vankúšov, ktorý mi dovolil vlastne byť odvážna, vystúpiť z korporátu a začať robiť niečo, čo ma naozaj baví. Čiže Greenways bola tá moja finančná poisťovňa, alebo neviem ako zábezpeka. Ten manžel, ktorý domov nechodí, len posiela výplaty. Áno, ten manžel bez manžela. Ako vyzerá deň tvoj dnes? No vyzerá veľmi rôzne, lebo Greenways nie je moja jediná práca. Že ja sa tak venujem sa teda naozaj ajurvede, takže mám aj klientov ajurvedských, robím ajurvedské konzultácie, samozrejme vždy individuálne na daný zdravotný problém. K tomu potom odpovedajú samozrejme návrhy liečby, aj rôzne ajurvedské terapie, ktoré robím. No a popri tom samozrejme sa venujem poradenstvu so zelenými potravinami, výživovému poradenstvu, robím kurzy varenia, venujem sa práci mamičkám s babetkami, lebo ten diapazón toho, kde sa dá vlastne aplikovať ajurveda je obrovský. Ja som vlastne s babetkami začínala a nie je to síce už úplne akože ten jediný smer, ktorému sa venujem, ale babetka mám stále rada a doma už žiadne nemám a dúfam, že ešte nejakú chvíľku mať nebudem. Odkaz pre chlapcov. Oni to vedia, ani nechcú. A že by som si teda ešte rada užila také okno slobody. Ale mať na chvíľočku také krásne, nevinné, čistúčké, voňavúčké bábätko a naučiť mamičku, ako mať jeden z najdôležitejších uzdravujúcich nástrojov stále v rukách, a to je teda dojčenská masáž a starostlivosť o seba ako o mamu, aby ona bola oddychnutá, vyživená, aby mala dostatok materského mlieka, aby mala všetky živiny, aby naozaj to telo nestradalo a nechradlo ani fyzicky, ani mentálne, ani inak, tak sa mi to rôzne vlastne takto prelína, že venujem sa individuálnemu ajurvedskému poradenstvu pre babätka, poradenstvu pre matky na materskej dovolenke a za tie roky nazbieraným klientom poradenstvu so zelenými potravinami. Takže tiež nemáš ani jeden deň rovnaký? Nemám. To mne sa na živote páči, keď to máme takto. Áno, veľakrát sa ma ľudia pýta, a to ťa stále baví robiť to isté? A ja hovorím, ale ono to nikdy nie je to isté.
Ja to tak vždy hovorím, že ľudia sú príbehy, respektíve každý z nás je príbeh a v podstate, ak si ktokoľvek z nás nesie nejaké ochorenie alebo nejaký problém, tak je to len výsledok toho príbehu. A ajurvédsky terapeut a tak trošku vlastne aj Greenways poradca, ja hovorím, že sme vlastne taký detektív babočka alebo taký čmuchal, ktorý čmuchá v tom príbehu, až kým nevyčmuchá, túto to začalo a potom vlastne toho človeka tam vezmeme, tam mu vlastne strčíme ten nos a povieme, že túto to začalo, preto a teraz toto a toto, poďme spolu robiť, aby sme to odmontovali, oduzlili, aby sme ten život znova upratali, aby znova plynul hladko. Aby sme vrátili. Čiže to je úplne jedno, či to robím z tej strany Greenways alebo to robím zo strany Ayurvedy, ja ich vlastne tak rôzne mixujem, ale vždy je to vlastne taká detektívna práca a vždy je veľmi individuálna, lebo vždy ten problém vznikol niekde a nejako inak a nejako inak ho je treba rozuzliť. A na toto si ty ten správny detektív. To je to, čo ma na tom baví dosť. Ako sa Ayurveda pozerá na jačmeň? No, toto je taká zložitá otázka, pokúsim sa jednoducho. Ayurveda je veľmi, veľmi špecifická a mám desiatky, stovky, možno tisíce veľmi prísnych pravidiel a do nich úplne jačmeň a chlorela nikdy nezapadal, lebo oni samozrejme nejak veľmi jačmeň a chlorelu nepoužívali pred tými 5000 ani 2000 rokmi, ale samozrejme používali šťavy z rôznych zelených rastlín a s nimi liečili, ale Ayurveda má veľmi špecifický postoj k surovej strave. A ja som v tomto mala veľmi dlho konflikt a práve ten konflikt som ukončila mentálne v Indii v nemocnici, kedy nám na oddelení očistí tá pani doktorka, ktorá sa o nás starala, povedala, že viete, ale vy poznáte ajurvédske princípy a tie sú univerzálne, tie nie sú indické. A India tu nie je na to, aby zásobovala celý svet indickými bylinami. Lebo vy v tej vašej krajine, tam, kde žijete, máte svoje liečivé byliny, vy nepotrebujete indické. Vy ich iba neviete používať, lebo ste to zabudli. A vašou úlohou je aplikovať ajurvédske princípy na vaše byliny, tak, aby ste dokázali liečiť vašimi bylinami, aby ste odľahčili Indii a indickej zemi a indickým bylinkám, pretože indické bylinky nemôžu prevziať zodpovednosť za celý chorý svet. A to bol pre mňa taký veľký aha moment, kedy mne sa to samozrejme hneď spojilo s tým môjim vnútorným konfliktom s jačmeňom a s chlorelou. A ja som si vlastne potom uvedomila, že prečo ja žijem v konflikte, že ja rozumiem presne, aké princípy sú ajurvédske, aj že sa vlastne tvorili dlhé stáročia, možno tisícročia, ale že predsa ja som zažila účinok jačmeňa aj účinok chlorely, že jačmeň naozaj zachránil život mojej mame a chlorela zachránila objektívne život môjmu synovi a môžu ich ktokoľvek, akokoľvek ajurvédsky nazývať, že nie sú ajurvédske alebo že je to moderný výmysel alebo je to teraz iba taký krátkodobý trend. Ja som si povedala, že ja teda tomu jačmeňu a chlorele sa rozhodnem byť vďačná za to, čo pre nás spravili. A začnem ich teda iba používať trošku s väčším rozlišovacím ajurvédským diapazónom, že nebudem ich proste dávať mechanicky každému úplne rovnako, ale že ich budem s tou ajurvédskou múdrosťou používať individuálne každému tak, ako sa mu to hodí, ako je to pre neho úplne najlepšie, ale že ich proste zaradím ako práve tie naše miestne príslušnejšie byliny do terapeutickej liečby a zároveň, že my vlastne žijeme v nejakom svete, ktorý je tak technický a tak umelý a tak odtrhnutý od prírody, že možno tie najjednoduchšie, najsurovejšie, najprírodnejšie veci, keď vieme, ako ich použiť, tak nás vlastne spoja s tou prírodou v nás a dokážu nám vrátiť zdravie. Som si povedala, že kto som ja, aby som oddelila, že toto je to moderné a toto s ajurvédou nemá nič spoločné a väznila vlastne vo svojej hlave niečo, čo môže zachrániť život desiatkam a stovkam ľudí len preto, lebo to nie úplne zapadá do nejakého konceptu, ktorý niekedy niekde vznikol. Tak som to rozhodla sa do toho konceptu integrovať. No chvála Bohu, pretože
Ja si myslím, že tak, jak si to teraz pekne povedala, tak, jak si to urobila, tak urobí sa kus dobra. Kus dobra v týchto zemepisných šírkach z tvojich rúk pôjde zase medzi ľudí. Takže ja ti ďakujem za to, že sa ti to podarilo takto krásne vymyslieť. Ako to vyzerá v takej indickej nemocnici? No, tak je to hrozne ťažké o tom úprimne hovoriť, lebo ja si myslím, že my žijeme v takej spoločnosti, že keby to videl priemerný Európan, tak by asi s desením utiekol, pokiaľ by nemal nevyliečiteľnú chorobu a už naozaj hľadá úplne všetko, čo by ho vyliečilo. Ale my, čo sme študovali ajurvedu, tak sme boli úprimne šťastné, že sme tam. Ja to neviem vlastne ani vyjadriť. Si skúste predstaviť obrovskú nemocnicu, v ktorej sa nepoužíva jeden jediný liek, jeden jediný kúsok chémie a všetko to, čo sa tam používa, sú tam byliny dopestované z vlastných záhrad, oleje organicky lisované, majú tam oddelenie, kde varia tie medikované oleje s bylinami, kde vyrábajú bylinné prípravky, kde vyrábajú bylinné tabletky, ako keby to naše oddelenie farmakológie, tak oni to mali priamo v tej nemocnici a vojdete vlastne do obrovského komplexu, ktorý vonia bylinami a vonia prírodou a je naozaj prudko indický, ako jednak veľmi farebný a jednak tým, že sa tam používa veľa olejov, tak celý zaolejovaný. Čo nie je úplne, a hlavne nič tam nie je sterilné. Tak ako nie sme sterilní my, tak vlastne nevravím, že je to tam špinavé, ale je to postavené naozaj na veľmi odlišných tých filozofických konceptoch toho, čo je medicína a ako funguje. Tak preto hovorím, že pre Európana by to bolo také, že by asi väčšina zdúbkala, ale pre nás to bolo, že sme proste v nebi a v raji, keď vidíte, že príde vám tam pacient, ktorý má poškodený zrak cukrovkou a po 14 dňoch liečby si číta noviny. Že u nás je to v podstate neliečiteľné ochorenie a to bol proste 60-ročný pán, ktorý sa nám tam rozplakal, povedal, že už skúsil úplne všetko, peňazí má dosť, rodina a deti ho zobrali na všetky možné alopatické kliniky, nikde mu nepomohli a toto bola v podstate jeho posledná možnosť a on povedal, a mne za 2 týždne vrátili zrak. Pekne. A toto tam vidíte tých ľudí, ktorí sú chorí, takže vlastne sú z nášho pohľadu západného nevyliečiteľne chorí. Alebo tam prišiel pacient takisto s komplikáciou cukrovky, že mali tú cukrovkárskú nohu, že už im mali otvorené rany, nehojace sa, nekrotické tkanivo a v podstate boli v tých všetkých alopatických medicínach objednaní už na amputáciu končatiny a za týždeň, 2 týždne dennodennej ambulantnej liečby, ani tam nemuseli ležať, mal krásne zahojené, no a začalo celú končatinu a krásne mu rastlo nové tkanivo a po mesiaci chodil a ako potom vlastne už ostala iba malá jazva. No to sú naozaj také až zázraky. Na gynekológii som cirkulovala, bola tam matka 5 detí s prolapsom maternice. Čo je to prolaps maternice? Prolaps maternice je, ťažko sa to hovorí, je to vlastne pokles maternice, že vpadne vlastne do toho poškodeného pánového dna a keď teda tá žena vyšla na kozu, tak tú maternicu bolo normálne vidieť, ona vypadáva. No a takisto iba bylinnými čípkami, ktoré jej tam vkladali, výplachmi, špeciálnymi bylinami, plus je tam oddelenie jógy, kde tu pani poslali a tam ju vlastne zobrala fyzioterapeutka po našom, joginka po ich a tá dostala presnú anamnézu, čo jej je a presne jej ukázala dýchové cvičenia, fyzické cvičenia, ktoré má robiť. Chodila každý deň 5 dní, aby ju skontrolovala, či to naozaj robí. A po 5 dňoch jej povedala, že teraz už to dokáže cvičiť naozaj sama a môže to sama doma cvičiť. A ja som ju po pár dňoch tam videla a tá maternica krásne vchádzala naspäť dovnútra bez toho, že by bolo čokoľvek treba robiť. Pekne. Akože by bolo treba chirurgicky operovať alebo zašívať pannové dno alebo odstraňovať maternicu. Normálne krásne sa vracala na svoje miesto. No, takže zážitkov si tam určite mala viacej a nielen takýchto krásnych, ale som vďačná za tie pekné. Že... Ja mám iba krásne zážitky z Indie. No a keď si toto všetko absolvovala, potom si mala nejaké záverečné skúšky, alebo aj prax, alebo ako končí medicína ajurvédska? No, teda to vzdelanie. Hej, v princípe toto bolo ako keby taká vedená prax, že my sme cirkulovali na oddeleniach
Lebo ajurveda vlastne funguje veľmi podobne ako naša medicína, takisto má svoje medicínske odbory, chirurgia, ORL, detské, gynekológia, pôrodníctvo, geriatria a tak ďalej, hej, psychiatria. A my sme vlastne po tých jednotlivých oddeleniach vždycky po 3 dňoch cirkulovali, že sme boli na pediatrii, boli sme na gynekológii, boli sme na chirurgii, boli sme na oddelení očisty. Aby sme vlastne videli, ako sa to v praxi aplikuje všetka tá teória. Boli sme na ambulantnom oddelení, že normálne z ulice prišiel človek, pacient, zobrala sa anamnéza a teraz vlastne ten lekár prvého kontaktu povedal, čo bude ďalej a na aké oddelenie ten pacient pôjde a aké procedúry sa mu budú robiť. Ďalšie oddelenie, to čo som hovorila, že si skúste zobrať, že v ajurvedskej nemocnici máte oddelenie jogy a oddelenie zdravej výživy. Tam vám urobia očistu tela, presne na mieru podľa diagnózy, ktorú máte, a potom vás odošľú na oddelenie výživy, kde vás výživový poradca alebo výživový lekár naučí, ako sa máte stravovať, tak aby ste si už tie zdravotné problémy nikdy v živote nespôsobili. Lebo strava je absolútny základ. No, tak toto sú oddelenia, ktoré neviem, niekde v našich nemocniciach som ešte nevidela. Čiže toto je tiež. No a potom by sme teda toto absolvovali, tak aby sme videli, ako to naozaj funguje, tá teória v praxi. A potom sme sa vrátili naspäť a potom sme písali záverečné skúšky. No a ty máš teraz titul, aký? No titul mám ajurvedský terapeut, lebo a ešte keby som teda bola, je to vlastne to najmenšie možné oficiálne štúdium ajurvedy, aké sa dá medzinárodne spraviť. A keby som chcela mať taký ten ajurvedský titul MUDR, tak by som vlastne ešte musela ísť na 3-ročné, 3,5-ročné nadstavbové štúdium, niečo také ako u nás, keď je nejaká špecializácia. Že musela by som si vybrať nejaký odbor a v tom odbore by som si vlastne musela robiť potom špecializáciu a potom by som teda mala aj ten titul ajurvedský MUDR. Inak sa to volá, ale je to vlastne ekvivalent. Jasné. A teraz, keď si sa vrátila, toto všetko si mala, naši klasickí doktori ťa berú ako kolegyňu, alebo... Naši klasickí doktori podľa mňa o mne takmer vôbec nevedia a teda tí, s ktorými som v kontakte, tak tí s otvorenejšou myslou, by som to nazvala, sú tolerantní, veď dobre, a určite niečo také ako ajurveda existuje a nespochybňujú ma a nechajú mi to ako ezoterické alebo exotické hobby. A tí, ktorí majú tú zatvorenejšiu myseľ, tí vlastne rovno povedia, že ajurveda to je podvod, aj čínska medicína je podvod, všetko je podvod, iba biela medicína je tá jediná správna medicína a tí sa vlastne so mnou vôbec nebavia. Ja pre nich nie som niekto, kto by bol nositeľom učenia v štýle bieleho plášťa. Vôbec nie som pre nich partner do debaty. Ešte jednu otázku ti dám. Ja viem, že už si na ňu odpovedala miliónkrát. Ochladzuje jačmeň? Zákerná otázka na záver, hej. No, na záver nie, ale... Napísala som na túto tému pre Greenways naozaj 2 celkom dlhé články a to som sa to snažila preškrtať. Takže bojím sa, že úplne jednoznačnú odpoveď v tomto rozhovore nedám, ale v každom prípade my jedávame stravu a každý deň všetci musíme jesť stravu, ktorá je čiastočne ochladzujúca a čiastočne zahrievajúca. Nikto nemôžeme jesť stravu, ktorá iba zahrieva. Takže jačmeň je veľmi mierne ochladzujúci, naozaj veľmi mierne, takisto chlorela. Nijak výrazne neochladzujú. A v princípe ako to ochladzovacie, rozmýšľam, ako to uchopiť, lebo tá farmakológia je naozaj veľmi zložitá. A to, čo my nazývame ochladzovacie, tak v skutočnosti má redukujúce a protizápalové účinky. A tým, ako my máme priemyselne spracovanú potravu s nadmerným množstvom cukru a lepku, čo sú potraviny, ktoré majú silné zápalové účinky pre organizmus, tak to, čo robí jačmeň a chlorela tým svojim ochladzujúcim, respektíve protizápalovým účinkom je, že naopak neutralizujú vlastne tie zápalové účinky priemyselne spracovanej potravy. Čiže my aj nejaký typ ochladzujúceho účinku potrebujeme, lebo samozrejme je úplne iné, keď budeme piť vodu s ľadom, ktorá zničí náš tráviaci systém, a je úplne iné, keď budeme jesť
šťavu z rastliny, ktorá je bohatým zdrojom protizápalového chlorofilu, obrovským množstvom zdrojom tráviacich enzymov a zároveň má silné protizápalové účinky a pomôže vlastne tráviacemu systému ako takému. Ochladzujúci účinok ľadu a ochladzujúci účinok jačmeňa sú absolútne diametrálne odlišné ochladzujúce účinky. Ďakujem. Ja si myslím, že by to mohlo takto tým, ktorí počúvajú a ktorí rozumejú, stačiť. Jani, ja ti chcem veľmi pekne poďakovať za rozhovor. Možno sa ešte takto niekde stretneme, možno nám naši diváci napíšu nejaké otázky, možno sa obrátia priamo na teba, aby si im pomohla. Neviem, že či ešte máš v diári nejaké voľné miesta. Nejakých pár sa určite vždy nájde. Už nepracujem na doraz. Tak prosím ťa, sa nám chráň, aby sme mohli takýchto rozhovorov a toho dobrého na tejto planete spáchať čo najviac. Ja vám pekne ďakujem za možnosť, aj za Greenways, aj za tento rozhovor. Majte sa krásne, ahojte. Ahojte.